Ahojte, moje meno je Samira a v dnešnom videu sa spolu pozrieme na sloveso have. Ukážeme si rozdiel v používaní have a have got. Prejdeme si spolu slovnú zásobu členov rodiny v angličtine. Precvičíme si tvorbu otázok a na záver videa si povieme, v ktorých situáciách, teda kedy nemôžeme have got použiť namiesto have. Takže poďme na to. Možno ste sa už stretli s oboma formami v angličtine, čiže have a v tretej osobe he, she, it, has, alebo tá druhá forma have got v tretej osobe pre he, she, it, has got. Poďme sa pozrieť na výslovnosť. To Ačko čítame niečo medzi A a E, také prehlasované A. Have, has. V slove has na konci čítame Z-ko. A keď máme have got, has got, je tam to slovíčko got, tak v britskej angličtine čítajú veľmi krátko O, čiže got, v americkej také jemne dlhšie A, got. So, have got, has got. Dobre, takže toľko k výslovnosti. Samozrejme, závisí od toho, kde sa nachádzate, sa jemne môže výslovnosť líšiť, ale toto je taký základ. Poďme sa pozrieť na rozdiel medzi týmito slovesami. Význam týchto slovies je ten istý, teda mať. Či už poviem I have a car alebo I have got a car, myslím tým tú istú vec, mám auto. Ale jeden rozdiel je ten, že have, táto forma have, has, tá prvá forma je o niečo formálnejšia, čiže používame ju vo formálnej angličtine, have got v neformálnej angličtine, alebo menej formálnej. Druhá vec je, že v britskej angličtine sa oveľa častejšie stretnete s tou druhou formou have got. A v americkej angličtine je taká vec, že keď ľudia rozprávajú, hlavne tej slangovej angličtine, tak nebudete ani počuť I have, ale budete skôr počuť I got. Čiže to have úplne vynechajú. To hovorím len do praxe, ale samozrejme vy, keď budete používať I have alebo I have got, všetci vám budú rozumieť. Tretia vec, že tieto slovesá majú rôzne tvary, už ako vidíte v kladnej vete, jedno je I have, druhé I have got, tiež majú rozlišný zápor a tvorbu otázok, ktorú si o chvíľu prejdeme. A štvrtá vec je, že sú situácie, ktoré si prejdeme na konci videa, kedy have got použiť nemôžeme. Pozrime sa teda, ako tvoriť kladné vety. Keď máme sloveso have alebo has, tak dáme teda len osobu I, you, have. He, she, it, has. Ale keď používame tú druhú formu, tak samozrejme všade doplníme got. I have got. Ja mám. You have got. Ty máš. He, she, it, has got. On, ona, to má. A v množnom čísle používame všade have. We, you, they, have got. My, vy, oni majú. No a keď používate tú prvú formu, tú formálnejšiu, teda have alebo has, tak to neskracujeme. Ale ak používate tú menej formálnu formu, čiže I have got, you have got, tak to môžeme skrátiť na I've got, you've got. He has got skrátime na he's got. She has got by sme skrátili na she's got. It's got. A pre množné číslo tam máme zase have, čiže to bude we've got, you've got, they've got. Takže s týmito skrátenými formami opäť sa môžete stretnúť v tej hovorovej angličtine. A ako teda týmito tromi spôsobmi povieme ja mám 3 súrodencov. Súrodenci sú po anglicky siblings. Takže vetu ja mám 3 súrodencov môžeme povedať, keby sme použili to formálne have. I have 3 siblings. Toto nemôžeme skrátiť, nemôžeme povedať I've 3 siblings. Sú situácie, kedy have môžeme skracovať, keď je to používané ako pomocné sloveso, o ktorom si povieme inokedy. Ale teraz o význame mám to neskracujeme. I have 3 siblings. Môžeme použiť have got. V tomto prípade to môžeme skrátiť. Môžeme povedať buď I have got 3 siblings, alebo I've got 3 siblings. Okay, so siblings are brothers and sisters.
Takže máme tu našu slovnú zásluhu, prvé slovička. Siblings sú súrodenci, brothers, bratia, sisters, sestry. A ako by sme preložili, ona má sestru. Ona je she, čiže buď povieme she has a sister, she has got a sister, alebo skrátene she's got a sister. Dobre, nezabúdajte, keď je to jedna vec, jedna osoba, dávame člen a sister. Mohli by sme tam dať one sister. Ale keďže má len jednu, môžeme tam dať a. She has a sister, she has got a sister or she's got a sister. A ako tvoríme zápor, pri prvej verzii, teda have a has, budeme používať do not, skrátene don't, a does not, skrátene doesn't. Čiže ja nemám, povieme I don't have. Ty nemáš? You don't have. Pre he, she, it už používame doesn't a opäť je tam have. Dobre, toto si často študenti mýlia, lebo tam dávajú has, ale keďže je tam zápor, je tam doesn't have. A pre množné číslo we, you, they používame opäť don't have. Takže toto je tá prvá verzia. Ale ak máme have got a has got, budeme používať skrátenie have not sa nám skráti na haven't a has not na hasn't. Takže I have got bude zápor I haven't got. You haven't got. He, she, it hasn't got. A v množnom čísle we, you, they opäť haven't got. Takže tam hlavne tú tretiu osobu jednotného čísla chcem upozorniť. V tej prvej verzii doesn't have, ale keď používame hasn't, tak je to hasn't got. Takže ako poviem, on nemá žiadnych bratov. Tým prvým spôsobom by sme povedali he doesn't have any brothers. Alebo druhým spôsobom he hasn't got any brothers. Keby sme povedali, že oni nemajú žiadne sestry, tak by to bolo they don't have any sisters, alebo they haven't got any sisters. Obidva spôsoby sú správne. A poďme sa pozrieť, ako tvoríme otázky. A teda tvorba otázok je tiež rozdielna. V prvom prípade je pre nás dôležité do a does. Pomocné sloveso alebo slovesa, ktorými tvoríme otázky. Čiže to bude do I have a sister? Mám sestru. Do you have a sister? Ale pre tretiu osobu does he, she have a sister? Všimnite si opäť, ako sme mali v zápore, že sme nepoužívali has, tak aj pri otázke nebudeme používať has, ale have, lebo tam používame does. Does she have a sister? A v množnom čísle budeme používať do. Do we, do you, do they have a sister? A v tom druhom prípade, tam v tej druhej tabulke vidíte, že musíme používať have got a has got. A teda slovosled bude trošku iný. Namiesto toho do tam dáme have, potom osoba. Have I got a sister? Have you got a sister? A pri he, she, it, has she got a sister? A v množnom čísle have we, have you, have they got a sister? Takže takto tvoríme otázky. Hlavne nespájajte tieto dve veci dokopy. Buď sa opýtate do you have, alebo have you got. Poďme si teda vytvoriť zo pár otázok. Poďme si ešte prejsť, ako povieme neter. Neter je po anglicky niece a množné číslo nieces. Ako by bol synovec. A nephew. Množné číslo nephews. Takže ako by ste sa niekoho spýtali, máš nejakých synovcov? A dajte tú otázku obidvoma spôsobmi, čiže máš. Buď to použijeme s tým na začiatku do, alebo s tým have. Z do začneme do you have any nephews? Do you have any nephews? Alebo druhý variant have you got any nephews?
A keď sa vás teda niekto spýta takúto áno, nie, yes, no question, tak vtedy aj tie krátke odpovede, ktoré sa používajú v angličtine, budú odlišné. Do you have any nephews? Vaša odpoveď môže byť yes, I do, alebo no, I don't. Ale samozrejme môžete odpovedať aj celou vetou. I have some nephews. I have 3 nephews a podobne. A pri have you got any nephews? Short answers, yes, I have, alebo no, I haven't. A vytvorme ešte otázku v tretej osobe pre she. Má ona nejaké netere? Prvým spôsobom, does she have any nieces? Odpoveď by mohla byť yes, she does, or no, she doesn't. A tým druhým spôsobom vytvoríme otázku, has she got any nieces? Yes, she has, or no, she hasn't. Takže už vieme, ako tvoriť kladné, záporné vety aj otázky. Takže teraz na obrazovke budete mať 3 vety, jednu kladnú, zápornú a otázku. Budete mať 30 sekúnd na preklad a potom kľudne si ich niekde zapíšte a zapíšte si pri každých, teda máte tam 3, pri každej si zapíšte oba spôsobmi, ako si to môžeme spýtať alebo povedať. A za chvíľku si to teda spolu prejdeme. Poďme na to. Takže prvá veta, nemám súrodencov. I don't have siblings. Mohli ste tam dať aj any. So I don't have any siblings. Alebo druhý spôsob, I haven't got any siblings. On má staršieho brata. Tu môžeme povedať teda he has an older brother. Alebo he has got an older brother. A to he has got môžeme skrátiť na he's got an older brother. A tretia veta, teda otázka, máte nejaké netere alebo synovcov? Čiže vy a ty je to isté. Čiže do you have any nephews or nieces? A druhým spôsobom, have you got any nephews or nieces? Takže už vieme, ako používať slovesa have a have got. Poďme si teraz prejsť ešte členov rodiny, keďže už sme sa naučili siblings, to sú súrodenci, siblings are brothers and sisters. Potom sme tu mali nephews, teda synovci, and nieces, netere. Pôjdeme taký krátky text spolu vždy a po každom slajde si dáme nejaké otázky, aby ste si aj precvičili tvorbu otázok. Takže, prvý slajd. This is Pam. Toto je Pam. She is married to Paul. Ona je vydatá za Paula. Tu chcem upozorniť na predložku to. Ak hovoríte, za koho ste vydatá alebo vzatý, oženený, že ste oženení s niekým, tak nedávajte predložku with, ale to. So she is married to Paul. Pam is Paul's wife and Paul is Pam's husband. Čiže Pam je Paulová manželka, wife manželka a husband manžel. Čiže keď privlastňujeme Pam is Paulova, dáme tam apostrof s. Ako sa teda spýtame, je Pam slobodná? Z predošlého videa už viete, ako pracovať so slovesom byť, čiže poďme sa spýtať túto otázku. Je Pam slobodná? Is Pam single? No, she isn't single, she's married. Ako vytvoríme otázku, za koho je vydatá? Spýtajme sa túto otázku. Je to trochu náročnejšie asi pre študentov, teda tých, ktorí sú začiatočníci, ale povedali sme si, že predložku to používame za niekoho byť vydatý. A predložky v otázkach idú na konci vety. So, who is she married to? Who is she married to? She's married to Paul. Čiže je vydatá za Paula. A ako sa spýtam, kto je Paul? Tiež môžete vedieť z predošlého videa,
Kto sa spýtame who. Who is Paul? A ako povieme, Paul je Pamin manžel, Paul is Pam's husband. They've got 2 children. Majú 2 deti. Children je formálnejšie slovíčko pre deti, kids neformálne alebo menej formálne. They've got a daughter. Majú dceru. Her name is Jill. Jej meno je Jill. They've got a son. Majú syna. His name is Dave. Jeho meno je Dave. Áno, čiže máme tu privlastňovacie zámená her name, jej meno. His name, jeho meno. Dobre, a poďme vytvoriť otázku. Ako sa spýtame, koľko detí majú? Koľko? Ako je po anglicky koľko? Možno poznáte slovíčka how much a how many. Ale keď niečo vieme zrátať a deti vieme zrátať, tak to bude how many. So, how many children do they have? Alebo druhý spôsob, how many children have they got? So, how many children do they have? They have 2 children. And how many children have they got? They've got 2 children. Takže môžeme sa to spýtať oboma spôsobmi do they have alebo have they got. Poďme vytvoriť ďalšiu otázku. Aké sú ich mená? Keď sa spýtam, aké je tvoje meno? What's your name? Aké sú ich mená? Čiže my je môj, tvoj je your, his jeho, her jej, náš, our, váš, your a ich mená their. So what are their names? What are their names? Their names are Jill and Dave. Ďalšiu otázku. Má Jill brata? Vytvorte túto otázku. Má Jill brata? Je to ona, she, so. Does Jill have a brother? Alebo has Jill got a brother? So has Jill got a brother? Yes, she has. Yes, she has got a brother. A ako sa spýtame, kto sú ich rodičia? Who are their parents? Their parents are Pam and Paul. Parents, rodičia, mother, mama, father, otec. Ale keď deti volajú svoje maminy alebo ocinov, tak väčšinou povedia mom or dad. Mom spelling, teda hlaskovanie s očkom, ho používajú v americkej angličtine, s účkom v britskej angličtine. Pam's parents live in England. Paminy rodičia bývajú v Anglicku. Pam's parents are Paul's parents-in-law. Paminy rodičia sú teda Paulovi svokrovci. Parents-in-law. Keď máme svokru, tak je to mother-in-law a svokor father-in-law. Parents-in-law, svokrovci. They've got 2 grandchildren. Majú 2 vnúčatá. Grandchildren, vnúčatá, ak hovoríme o vnúčkach, tak by to boli granddaughters a o vnukoch grandsons. A teda starí rodičia budú grandparents, stará mama grandmother alebo skrátenie grandma a starý otec grandfather alebo skrátenie grandpa. Where do Pam's parents live? Kde bývajú Paminy rodičia? They live in England. A ako spýtame, koľko majú vnúčat? Už sme si povedali, že koľko pre počítateľné povieme how many. So, how many grandchildren do they have? Or how many grandchildren have they got? They've got 2 grandchildren. Správne. Čiže majú 2 vnúčatá. Ako som povedala, grandmother, grandfather, môžeme skrátiť na grandma, grandpa. Tieto slovíčka grandmother, grandfather, to grand, viem, že tam je dčko, ale nečítajte ho. Bude to grandmother, grandfather, grandma, grandpa, grandchildren. Dobre, a poďme teda, prešli sme si nejakých členov rodiny, takže mám pre vás taký krátky test, ktorý si prejdeme spolu. So, your dad's mom is your... Čiže mama tvojho otca je tvoja grandma or grandmother. Okay, next one.
Your mom's daughter is your, čiže dcera tvojej mamy je tvoja, is your sister. Okay, number 3. Your dad's son is your brother. A ešte jedno. Your wife's parents are your, čiže manželkyni rodičia sú tvoji parents-in-law, čiže svokrovci. Dobre, poďme na ďalšiu časť. Pam is an only child. Pam je jedináčik. She hasn't got any siblings. Paul is an only child too. Paul je tiež jedináčik. So, they haven't got any siblings. Nemajú žiadnych súrodencov. Ako sa teda spýtam otázku? Má Pam nejakých súrodencov? Has Pam got any siblings? Or does Pam have any siblings? Takže už teraz by vám malo ísť ľahšie a ľahšie tvorba týchto otázok. So, she hasn't got any siblings. Or she doesn't have any siblings. Nemá žiadnych súrodencov. Vytvorme ešte jednu otázku. Majú Pam a Paul nejaké netere alebo synovcov? Čiže majú Pam a Paul obidvoma spôsobmi tú otázku. Do Pam and Paul have any nephews or nieces? Alebo tým druhým spôsobom, have Pam and Paul got any nephews or nieces? Áno, namiesto they got, sme tam dali mená, lebo oni have Pam and Paul got. So, they don't have any nephews and nieces. And they haven't got any nephews or nieces. Čiže nemajú. Because they have no siblings. Pretože nemajú žiadnych súrodencov. No a vytvorme si už úplne poslednú otázku ešte s týmto have, got alebo have. Vieme that Jill a Dave, they are Pam and Paul's kids. Sú to Pamine a Paulové deti. Takže otázka na ne. Majú nejakých bratrancov a sesternice? Pre bratrancov a sesternice je v angličtine len jedno slovíčko cousins. Obsahuje to aj ženy, aj chlapov. Keď chceme byť špecifickejší, potom doplníme he, she, aby sme vedeli, o kom je reč. Takže ako vytvoríme otázku, majú nejakých bratrancov alebo sesternice? Do they have any cousins? Alebo have they got any cousins? Have Jill and Dave got any cousins? And the answer? No, they don't have any cousins. They haven't got any cousins. They haven't got any cousins, nemajú žiadnych bratrancov ani sesternice. They haven't got any uncles teda žiadnych strýkov. And they haven't got any aunts, alebo aunts v americkej angličtine výslovnosť. Čiže nemajú ani žiadne tety. Takže už vieme, ako používať have got, tvoriť kladné, záporné vety, otázky a prešli sme si aj slovnú zásobu rodiny, čiže vieme, že starí rodičia, grandparents, grandma and grandpa, stará mama a starý otec, rodičia, parents, mother and father, alebo mom and dad. Potom máme súrodencov, čo sú siblings, brothers and sisters. Máme tety a strýkov, aunts alebo aunts v americkej angličtine výslovnosť, and uncles. Bratranci a sesternice sú jedno slovíčko, teda cousins. A netere a synovcovia, nieces and nephews. Takže pomocou týchto slovíčok budete vedieť a pomocou slovesa have got budete vedieť porozprávať o svojej rodine. So, what about your family? Have you got a big family? Čo tak vaša rodina? Máte veľkú rodinu? Have you got any siblings? Máte nejakých súrodencov? Takže kľudne dajte vedieť do komentu, ak to pôjde. A teraz si ešte prejdeme, aký je rozdiel medzi have a have got, teda kedy have got používať nemôžeme. Takže dve základné veci, kedy have got používať nemôžeme. Jedno sa týka gramatiky, čiže všimli ste si, že všetky tieto vety sú v prítomnom čase. Čiže v prítomnom čase, ak hovorím, že niečo mám,
ako to napríklad mám sestru, mám auto, mám nejakú chorobu a podobne, tak vtedy môžeme použiť have alebo have got. Ale ako v týchto veciach hovorím v minulom čase, tak to have got použiť nemôžeme. Minulý čas od have je had. A budúci čas taktiež nemôžeme použiť will have got, ale len I will have. Budem mať nové auto, I will have a new car. Takže z tohto gramatického hľadiska have got môže byť použité len v prítomnom čase. A druhá situácia, kedy je have got nemôžeme zamieňať za have, je keď hovoríme o aktivitách. Lebo have a have got môžeme použiť, keď teda hovoríme napríklad o rodine. Mám bratov, sestry, I have brothers, I have sisters, I have got brothers, I have got sisters. Taktiež môžeme povedať, keď máme nejakú chorobu, tiež môžeme použiť have alebo have got. Tiež to môžeme použiť, ak hovoríme o majetku, ktorý máme. I've got a house, I've got a car. Takže toto je niečo, čo máme, čo vlastníme. Ale potom existuje v angličtine veľa fráz, ktoré vyjadruje nejakú aktivitu a obsahuje to sloveso have. Napríklad raňajkovať povieme have breakfast. Obedovať have lunch. Večerať have dinner. Takže vyjadruje to aktivitu. Čiže keď poviem I have breakfast at 7, mávam raňajky o 7, alebo teda jedávam raňajky o 7, nemôžem povedať I've got breakfast, ale I have breakfast. Alebo baviť sa povieme po anglicky have fun. Niekomu povieme zabav sa, uži si to. Have fun. Nie have got a fun, teda have got fun. Ide o aktivitu, bav sa. Tiež sem patria frázy ako have a bath, teda kúpať sa, have a shower, sprchovať sa. Čiže tu to už nebude have got, ale have, lebo ide o nejakú aktivitu, čiže sprchujeme sa, kúpeme sa, have a conversation, mať s niekým konverzáciu. Áno, čiže nie have got, ale have a conversation. Alebo môžeme povedať niekomu pozri sa, have a look, pozri. Takže tieto frázy, napíšem vám ich do PDF-ka a dám tam aj preklad, aby ste vedeli, ktoré frázy sú také, kde nemôžeme toto have got používať. Dobre, takže toto ako sme si povedali, prvá vec je z gramatického hľadiska, v minulom čase nemôžeme používať had got, v budúcom čase tiež nie, will have got, čiže I had v minulom čase, I will have v budúcom čase. Takže to je to gramatické hľadisko, kedy nemôžeme to got použiť. A druhá vec je, keď hovoríme o aktivitách, čiže tu ide o význam, že niečo robíme. I have breakfast, raňajkujem. Nie I have got breakfast. Čiže v podstate, ak by som to tak mala povedať, ak si chcete zjednodušiť život, tak používajte hlavne have a nie have got, ak vám to robí veľký problém. Ale je dobré, že viete, čo have a have got znamená, ako sa používa, dneska sme toto naučili. Ale ak preferujete používať have, používajte have a vždy to použijete správne v podstate. A dnes sme si teda prešli členov rodiny a v nasledovnom videu sa zameriame na čas, teda povedať koľko je hodín, štvrť, pol, 3/4 a podobné frázy a taktiež si prejdeme nejaké predložky s časom. So, thank you for watching and I'll see you in the next video.